Hi guys, klasicky otvorím TikTok a vyskočí na mňa video z môjho koncertu, kde spievam pesničku Janes. Kľudne vám som potom prezdielam do druhého videa, kde sú komentáre Playback Queen, only playback, ale nevadí. Kámo, bol si niekedy na mojom koncerte, že môžeš povedať only playback? V prvom rade. V druhom rade, keď vidíš, že rozprávam do toho mikrofónu a očividne sa netajím tým, že konkrétne tento track, nemám ako live verziu z určitých dôvodov, ktoré si kľudne obhájem, pretože už mi kurva lezete na nervy. Jak môžeš povedať only playback a jak ty druhá debilka môžeš povedať playback queen? Jak si myslíte, že som asi tie tracky naspievala? Kto si myslíte, že ich spieval za mňa? Kto si myslíte, že sa vyšplhal tým hlasom na neviem ktorú oktávu? Kto tam urobil s tým hlasom hento a tamto? Kto si to celé náranžoval? Kto si to napísal? Jak si môžete stále dovolovať proste trepať hovná o mojich pesničkách, o mojich koncertoch, na ktorých ste ani neboli? Ideme k pointe. Track Janes. Pre mňa storočný track, ktorý som úplne nechcela zaraďovať, ale všimla som si, že ho ľudia majú radi, tak sme si povedali, why not? Dáme ho tam, urobíme to ako vibe, proste takú vibebovačku, na ktorú si zavajbujem aj ja. Je to predposledná pesnička zvyčajne na mojich koncertoch, takže je to v podstate taký bonus, kde si proste chcem iba zavajbovať s ľuďmi na môj storočný oldschoolový track, na ktorom není nič extra vokálne a jediný rozdiel medzi ostatnými trackmi je ten, že to Janes nemám urobené ako live verziu. To znamená, že je tam všetko v takej istej rovine zvuku a nemám tam skoro nič, asi nič stíšené. Není to proste upravené na live verziu. Bežne sa tracky spievajú tak, že si urobíš live verziu z každého tracku. To znamená, že máme ups and downs, ktorý som nahrávala tak, že som si tam urobila v podstate dvojhlasy na každú jednu pasáž. To znamená, na každej jednej pasáži toho tracku som nahratá asi 6 krát, alebo 3 krát, alebo 6 krát, proste podľa toho, jak sme navrstvili môj hlas. To znamená, že keby vypnem všetko a spievam iba do beatu, tak ten track je taký prázdny. Nie sú tam harmonie, nie sú tam dvojhlasy, je to proste prázdnejší zvuk. To neznamená, že ja neviem zaspievať svoju main linku. Ja som to kurva nahrala. Ja som to vytvorila. Je to môj hlas. Ja s ním viem narábať. Sú to moje tracky. Ja ich viem spievať. OK? Takže stíšime main vokál, ktorý budem spievať ja do majku a v určitých pasážach sa tam pridá ten druhý vokál, tretí vokál, štvrtý vokál, aby to znelo fajn, vyplnenie, veľkolepo, nech sú tam tie ozdoby a tak ďalej. Keby mám nejaké tie backing vokalistky, či ak sa to volá, tak mi to spievajú oni, ale nemám ich, OK? Nemám. Väčšina ľudí ich nemá. A preto som si svojou vlastnou backing vokalistkou ja. Teraz naspäť k Janes tracku. Keby som otvárala ústa a nepovedala ani slovo a medzičasom si doslova nedala preč mikrofón od ksichtu a nevajbovala a nebola tam proste s tými ľuďmi, tak chápem, že sa ako hrám, že spievam a nespievam ani hovno. Na tom videu, ja vám ho ukážem, som si úplne jasne dala preč ten mikrofón od ksichtu a vôbec som sa nehrala na to, že je niečo inak, jak naozaj je. Takže čo sa na tom dá komentovať? Proste som sa rozhodla tento track spievať takto. Mať iba vibe. Prečo si nepozrieš ten celý môj koncert? Kúp si listok. Mám ti poslať listok? Mám ti poslať listok niekam do správy, aby si sa prišiel pozrieť na to, aká som playback queen? Na to, jak tam spievam úplne raw talk to me, kde nie sú skoro žiadne dvojhlasy a spievam to iba ja a zaspievam ti to úplne identicky, jak na tej nahrávke. By the way, ďalšia vec. Koľko ľudí komentuje videá, kde ja spievam do mikrofónu a tvrdia mi, že je to playback. Vieš prečo? Pretože to viem zaspievať tak dobre, jak na tej nahrávke. Potom povedia, že mám autotune. V živote som autotune doposiaľ nepoužila. Ja nemám jeden track s autotunom a nepoužívam ho ani na stage. Ja to proste viem zaspievať tak, jak na tej nahrávke. I'm so sorry, ty vole. Že je to identické. Aj po 2 rokoch, čo to spievam.
Toto sú proste klasickí Čechoslováci. Ja nepoznám kámo krajinu, kde by ťa chceli proste na každom kroku iba načapať na nejakej chybe. Iba prichytiť pri niečom, čo sa nemá, alebo čo je fake. Vy doslova iba hľadáte chyby. Nemusíte, OK? Ja žiadnu chybu na tých koncertoch nerobím. A budú stále lepšie a lepšie. A ja budem tiež stále lepšia a lepšia, pretože na tom hlase pracujem. Pretože milujem svoj hlas a milujem spievať. A keby neviem spievať, tak nespievam. Keby neviem spievať, nenahrám tracky a nejdem s nimi na koncerty. Našťastie spievať viem a preto spievam aj na tých koncertoch. Takže shut the fuck up a nestarajte sa do mojich fucking koncertov, keď na nich nechcete byť a nechcete ich počuť naživo a nechcete priznať, že sú super. Si podľa mňa myslíte kvôli tomu, že o tom viete hovno, že sa dá úplne všetko vyfejkovať technológiami. Ono do určitej miery sa dá veľa vecí ofejkovať technológiami. Naozaj som počula dievča, ktoré vôbec nevedelo spievať, ale strašne chcelo mať pesničku a tak nahralo fakt falošnú nahrávku a chlapci to v štúdiu upravili tak, aby to ako tak znelo dobre, ale to predsa len to nevieš oklamať úplne, pretože to znelo iba ako tak dobre a bolo tam počuť autotune veľmi. To je proste robotický zvuk jednoducho. To poznáš, keď to niekto má. A ešte jedna vec, ja proti autotunu nič nemám. Ja ho nepoužívam len kvôli tomu, pretože sa mi na mojom hlase zvyčajne nepáči a príde mi tam zbytočný. Páči sa mi môj raw hlas, takže ho moc nepoužívam. Pripravujem jeden track, na ktorý sa mi autotune veľmi hodí, pretože sa mi páči taký ten technickejší hlas. Tam bude autotune prvýkrát. Uvidíte ten rozdiel. Takže nemám nič proti, len chcem povedať, že vy si myslíte, že ako ja som nahrala všetky tie tracky asi na a potom mi ich niekto opravil počítačom a potom idem na koncert a spievam playback, pretože ich asi neviem zaspievať. Tak len hovorím, že úplne takto to asi nefunguje. Takže iba toľko, zvyčajne sa k veciam moc nevyjadrujem, pretože mi to nepríde úplne podstatné, ale není úplne príjemné asi 2 roky v kuse počúvať úplne hovná o mojom živote, ktorý žijem iba ja. Takže dúfam, že si niekto vypočuje aj od Sary Rikas, jak prebiehajú koncerty Sary Rikas a jak prebieha nejaká časť života Sary Rikas. Tu je ten najväčší odborník na môj život a to som ja a je to takto. To je pre Playback Queen. A jo, v druhom videjku, v druhom príspevku budete mať to video, na ktoré reagujem. Ďakujem veľmi pekne a veľmi si vážim svojich fanúšikov, ktorí na tie koncerty chodia, ktorí podporujú, nehľadajú iba chybu, nehľadajú iba problém a nehľadajú iba niečo, do čoho by si mohli ripnúť a kopnúť, ale fakt si to prídu užiť. Takže thank you so much, my friend. Love you.